Ha un ufficio Paulica in qualificazione a no excuse legge di triathlon. 60 kg a cinca, 20 kg di cotu, 20 kg a pitch. Jedna, a poď! Tri. Päť. Šesť. Dvoj. Tri. Metra. Peť. Šesť. Odboj. Nie dole. Ahoj, ono. Minútka 45, poď, poď. Poď, poď, hneď na bar, poď. Ojo, poď. Tri. Päť. A šesť. A poď, poď, poď. A hneď hore. Dva. To je ono, tri. To je ono, štyri. Päť. A šesť. 2,50, poď, poď. 3 minúty na hodina, poď hore. Poštevo, poď. A 3. Päť. Šesť. Hej, hej, poď, poď. Thank you.
Poď, poď, 4.15. A hore. Štyri. Päť. Šesť. V piatom kole, poď, poď. Hore. Dva, poď. Posledná minúta. Pod druhým jemrem za 4, 3, 2, 1, poď. To je ono. Štyri. Päť. A šesť. A švíhadlo, poď. Poď, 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 fokus. Nádych, výdych, poď. Desať. Dvacať. Ešte desať. Tridsať. Podávam, no. Poď, poď, poď. A hneď pustí. A pušťaj. Oj, ono, dva. Tri. Štyri. Poď, poď, šiek, poď. Peť. A šesť. Švihat. 3 minúty 15 sekúnd ešte. Poď. Poď, poď, poď. To máš stále dobrý čas. Poď, poď. Poď, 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 poď. Nádych, výdych, pokus, poď. Desať. Dvacať.
30. Výborne, poď, poď. Poď, poď, poď do toho. 2 minútky 30. Krása, hneď dole. Poď, poď, poď. Dva, poď. Tri. Štyri. Poď, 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 dve minúty ešte. Poď, poď, poď. 5. Ešte jednu, ešte jednu. 6. Nice. Poď švihadlo. Minúta 30 ešte. Poď, Miša, poď. Poď, poď, nádych, výdych. Poď, poď, poď. Десять. Двадцать. Девятнадцать. Пойдь, пойдь, пойдь. Час. Единадцать минус. Двадцать четыре. Еще шесть, еще шесть. Tam. 30 sekúnd. 20 sekúnd. 2. 10 sekúnd. 4, 3, 2, 1 a poď, poď, poď.